Som Kaťa, mám 15 rokov, som z Ukrajiny, z Dnipra a som 2,5 roka na Slovensku. A taktiež som chodila do Centra pomoci pre rodinu na doučovanie a veľmi mi to pomohlo na záverečných skúškach ako monitor a príprava na strednú školu. A mojou motiváciou bolo to, že som sem chodila a veľmi sa mi darilo a teraz chcem doučovať tiež ukrajinských detí a pomáhať im a tak som dobrovoľníčka tuto teraz.